Čus lidi, ja vás tu vítam u nového videa. V tomto videu je súťaž a že som si vás pridával, ale sa pozriem. Vy ste si ma pridávali vlastne, ja som to dal na YouTube to svoje, ten svoj Roblox účet, a ja som ma nepridáva. Tak to videa písal, že sa pridám, tak akože neviem. Ja idem toto zahrať. Že som na tú súťaž mala spoždení, lebo ja proste chodím kosiť s tátom na kombajn. Keď mám spoždení vždycky. Doktor Pepper tu je s náma. Tento, ale to je taký pre mňa. No akože nie je to tak dobré. Si ho refreshnem tento starý dobu. Reset. Áno, resetnem si to. Konečne vypadám normálne, vypadám. Konečne. A ja som vám chcel ukázať ten nový Summercamp. Všetci, tí, čo nemajú VIPčko, tak to preskúmali. Tí, čo nemajú VIPčko, tak im to tu ukážem. Než som žádne skryté miestne, iba glitch, ktorý nemôžem spraviť. Lebo to by som musel mať voľakého parťaka, ale všetci sú preč, že nemôžem nikomu dovoliť. No mohli by sme vyskúšať, ale pekne opekáme si. No a tí, samozrejme, tí všetci to majú, títo bla bla, tento nemáte. Keď tento hlavne nemá VIPčko, tento nemáte. Tento bla bla, bla bla a tento VIPčko je najlepší. Tu máte takéto proste preliesky. A tu máš akože takýto výhľad. Takto pekne máš preliesky. Bum, bum, bum. Bum, bum. Bum, bum. Ale počkaj, potom. Na čo? Ja musím tam dojsť s autom, lebo auto je proste najlepšie pre mňa. Zrušíme tento dom, ja trošku naberiem hlas. A dáme si auto a ideme to omaknúť. Máme si ten jumpet, čo vykašľame sa na to. Ja samozrejme mám VIPčko. Samozrejme skáčem aj trouba. Nie som trouba, ale vymáš sa to v realite a nechcem vám ho teraz ukázať doma. Som vnútri, ako vždycky. Hop, hop. A mohol by volať to sem dojť zo Brookhavenu a poslať ma do Grove Gardenu. Takže keď ste uvedli na tomto videu, tak zajtra budem hrať. Takže dneska si okamžite toto video pozrite, lebo zajtra budem hrať Grove Garden s vama. Takže keby ste sa na vodu na mňa pripol, tak jasné, že to príjmam. Úplne bez problémov. Ja som jediný asi slovenský youtuber, ktorý pridáva každý jeden deň friendov, takže daj si Adamko Počíčko 1099. Bum. A máš na friendoch, každý jeden deň pridáva friendov. Ale počkaj, potom, na čo je tento camp? What the fuck? No počkaj, tak sa ešte smíkneme. Vyvezeme sa, máme dosť času. Vyvezeme sa, si. Podľa mňa je najlepšia ne táto, ale táto. Toto je také budisko. A napíšte mi do komentárov, aká je vaša najobľúbenejšia skúzavka. Ja vám to idem ukázať. Spravíme taký speedrunner. Ja si myslím, že podľa vaša je najlepšia tá červená. Bude najlepšia takáto vaša, takáto, alebo takáto. Podľa mňa je dobre toto na auta, ne na človeka, ale na auta. To fakt, my sme tam boli s Nissanom. A normálne s Ľubom, čo je môj kamoš. Aj Marko je môj kamoš a my sme tam došli s Nissanom. Ja samozrejme mám iba jediný Nissana. Čo už hovorím o tento Nissan GTRčku. Nie o Nissany, akože tento myslím, ale myslím toto GTRčko, čo máš akože ten Game Pass. Tento. Game Pass, čo stojí 800 Robuxov, ale akože tento myslím. To
Tak ja ho mám kúpený aj že hotely. To ste asi už vy videli. Nemám kúpené toto. No horse upgrade mám. Ale to najlepšie, čo tu mám, je toto. Že môžem mať proste bum bum kona voľakého. Kde je ten kon? Tu. Tak ja mám takéhoto blbého kona proste. Toto je môj najlepší kon. Počujem to, čo na ho môžete dať. Ty môžeš proste... A môže byť ak tvoj podľa tvorby. Že ja tohoto kona mega milujem. Keď treba si ho pomenujem. Daj... Odber. Hop. Daj odber na môj YouTube kanál. Keď mi dáš odber, sprejovačka. Ale ešte sú to spreje, takže môžeme spraviť ešte sprejovačku. Ja vlastne neviem, či sú to aj spreje, ja som sa dlho nesprejoval. Ja milujem ináč sprejovanie brúhiem. A dlho som už nesprejoval. A furt sú tu. Tak spravíme sprejovačku, keď nedáš odber, neposluchneš toto kona, tak on bude revať, že je koníku. Dobre, povedal, že asi chce odber. Ale tento kon proste je najhorší na diery. Proste vy musíte spraviť toto. Bum, a je stevenku. Ale ten kon by bol rád, keby ste dali odber. Ako tam na ceste to je napísané, trebárs. Ja to jeden bíš. Víte, aj tuto na ceste to je napísané. Daj odber, tak už to by si mal dať odber, ale keď nechcete dať odber, nemusíte dať odber, ja to nenúcim. Ináč youtuberi to núca, ale to nenúcim, takže môžete to dať, keď chcete. Keď si myslím, že robím dobrý content, tak to môžete dať. Keď si nemyslím, že nerobím dobrý content, ja furt robím videa, keď teda mám čas, lebo furt chodím kosiť na kompanii, som strídať s tatom. Ja kosím chvíľku, on kosí chvíľku a nekosím samozrejme sám. Ja sedím na tatovi, lebo som na to, že na to, ja mám iba 8 rokov proste tak, akože nie je to pre mňa ešte. Ale prekážka, toto je najhorší kon proste celé Brookhavenu. Ale keby ste mu dali odber, bol by to dobré. Brookhaven máme ukončený teda asi, ideme si zahrať Driving Empire. No tak asi áno, ne? 7 minútek máme, tak ja neviem, možno by sme to stihli. Driving Empire si dáme na 7 minútek, takže 14 minút a končí sa video, lebo nemám moc času, lebo musím byť babke na komple stihnúť, lebo mi ich brat všetky vyžere, jak vždycky. Čo to dáme na Skylu, že je bomboklad. Ale mám ešte secret auta, čo sú mega vzácne teraz. Jako je trebárs táto... Toto je mega dobré secret auto. A akože milujem ho. Lebo to má SPZ-ku Bad Giz. Čiže mega dobrá SPZ-ka, vzácna. A ja vám ukážem, jak títo auto získať. Keď pôjdete ze spawnu takto a pôjdete sem takto. No tak nesmiete sa mi, že to je také pomalé, takáto šunka. Ale je to fakt rýchle. Je to maximálne 312. Ja to teraz nemôžem rozbombiť, bo to volák nechce samo. Ale vidíte sami od sebe, že to ide úplne bomby. A vždy, keď pôjdete sem, takto úplne dozadu, tak tu máte takúto Bite Guys. Sem takto vejdete. Potom tuto, ak chcete získať toto prvé secret auto, musíte ísť sem a dať Climbs Open Settings a musíte napísať Bad Guys S2. Takže to musíte napísať Bad Guys 2 a potom vám dostanete prvé secret auto. Potom, keď pojedete sem, sa predávajú sem blablabla stánky proste, a tu máte toto ďalšie hotdog auto. Máte toto, kde môžete proste predávať hotdogy za 2 €. No tak toto auto sa dá získať tak, že musíte 20 minút túto hru hrať
a potom ho dostanete. No a potom toto najťažšie, čož ja akurát nem sedím, musíte proste po mape hľadať častičky od toho. Sorry, že som za voľakým toho zas. Ja vám teraz ukážem, vidíte tam hore 304 km, ja sa pozriem, či to vidíte vy vlastne. No neviem, či to vy vidíte, lebo to volák rozmazané. To už to nie je rozmazané, ale... Takže musíte týchto poslúchať a oni vám budú ukazovať proste šipky, že kam, kde sú tie súťažky a musíte to celé dokázať. A ja vám ukážem taký live hack, lebo vy tú súťažku určite budete mať tuto, ja vám ju ukážem. A zase som sa tam teleportuje, ja som normálne mrt. Jau, ja si vstúpil na to bolove. Tak, dobre. A sem, lebo tuto hore budete mať súťažku a sem sa dostanete tak, že pôjdete sem a tu vidíte takéto blablabla. Prvé na záchod, potom sem, potom sem, potom sem, potom sem na túto klimatizáciu, sem. A tu bude tam, a tu máte ako keby už takéto blablabla. A proste tu potom už máte volať za tú súťažku, takže to je úplne easyčko. Ale potom tie súťažky budú ďalej. Ja som títo questy robil skoro aj 3 hodiny. Fakt ja vám neklamem, dneska ráno som to celé dorobil, proste je to mega ťažké, takže bacha na to. Ja si to spawnujem hotdogové a ideme predávať hotdogy. Potom si zahráme voľakedy spolu aj Driving Empire a ja si u vás kúpim hotdogy, a vy on si kúpite hotdogy. Ja sa pozriem, že koľko toto auto ide rýchlo z maximálku. Už sa nepozriem, že som to zrušil. Už dlho som nehral Driving Empire, takže preto neviem to tak ovládať. Lebo ja som mala teraz tak moc dlho takúto hru, ja vám ju ukážem. Takže viete, ak sa získavajú secret auta, to sú secret auta a viete, ak som sa naučil a fint. A počkaj, ešte teda. Sorry, že tu mám zvony, lebo ma bavia zvony. A 99 nice má nový update, čo ja už vím dávno, takže nemusíte mi hovoriť o ničom, že Racing Motor X je mega stará, síce hra, ale je to bomboklad odteraz. Takže úplne to vystrelilo z petelic proste. Dá sa tu získať ešte huge bez stredenia, lebo vidíte, počkaj, ja to ešte nemám načítané. A vidíte, že tu sú proste v dvoch vajíčkach kocky. A to znamená, že sú to buď hugeovie alebo Titaniky, ale keď dáte odber, znamená, že sú to Titaniky a keď dáte like, znamená, že sú to hugeovie, takže vyberte, ja idem teraz zničiť. No proste chcem sa dostať do ďalších lokácií a tak, lebo chcem mať hugea svojho prvého a keď mi vypadá, tak to natočím a pozrite. Ja mám 50 týchto pointov a chcem si kúpiť proste neviem, koľko to ide, ale je to 5 bilión. Trilión? Ja neviem. Napíšte mi do komentárov, ja neviem, ale zase mi to je, že to je 5 bilión. Proste napíšte mi to fakt, ja to neviem. Nevyznám sa moc v číslach. Že som len 8. Ne, som nie 8, ja som už treťak. Som ešte malinký kid, ale už točím. Takže nehovorte mi kidák, hovorte mi youtuber. Proste nehovorte mi kidák. Jo, to je hlavné. A keď mi nebudete hovoriť kidák, tak vám dám to Red Bull hotdoga. Čo mi kúpil kamoš. A on si kúpil potom. Alebo dávam, a keď mi budete hovoriť kid, tak vám dám toto maximálne. Vám dám dog. Takže, jo, je to tak. Ja vám ešte ukážem poslednú hru, ktorú som kedysi hrával. Je to mega stará hra. A je to Work at Pizza Place. Ješ. Toto bola moja prvá hra, ktorú som vyskúšal na Robloxe. Čiže asi 20 rokov, ne 20. No sorry, že vypadám takto ako trouba. Toto som ja vždy. Tento skáče. Ja vám to ukážem. Vidíte? Ja nechcem byť čašník. Chcem vidieť čo? Chcem byť toto. Chcem byť čus. A toto som ja, hoši. No neviem, čo som si to... Ale mám výplat 200 korún, tak to je bomboklad. Mám zase také petelice, dobre?
Máme tam dal boxikolku, já se jdem pod sem. Makato, šefína. Budu já si to makat potom. Počkej, ještě se nevedete. Tu nikdo nepracuje, kurně. To je. Tady je volket plíta. Takže, aby som, počkej, ja sa vezmem, koľko máme minutík. Už je 15, tak to je dosť. Tak ja už by som toto video ukončil pomaličky. A čus.